pripravili. Medzi výhody, okrem toho, čo už bolo spomenuté, sme zaradili aj to, že môžeme aplikovať tzv. Odborné suplovanie pomocou tejto planéty vedomosti. To znamená, ja ako matematička viem suplovať aj biológiu, aj chémiu, aj fyziku. Medzi nevýhody sme zaradili aj niečo také ako ďalšie sedenie dieťaťa za počítačom. Aj to, čo tu odznelo, že rodičia musia vyhadzovať deti od počítača. To znamená, že on si nezoberie ten čas z tých iných aktivít, ale vlastne trávi trošku dlhší čas za počítačom. Ja osobne mám jedno také heslo: kto nič nerobí, nič nepokazí. To, že sú chyby na tejto planete vedomosti, je úplne prirodzené. To je prvá vec. Druhá vec, možno aj podľa prízvuku ste poznali, že som z východu, z Košíc, a bohužiaľ mám pocit, že tam sme trošku 100 rokov za opicami. Všetko je v Bratislave. Ja nemôžem s mojimi deťmi prísť do Bratislavy, do EduLabu, užiť si takúto krásnu učebňu. Je to proste mimo mojich síl. A posledná myšlienka, áno. Ak sa sprístupní táto planéta vedomostí, bude to super, ale podľa posledných informácií, ktoré som zachytila v televízii, vraj v septembri nenastupujeme, tak neviem, na čo nám bude. Dobre, ďakujeme veľmi pekne všetkým učiteľom za vaše názory. Veľmi kratučká reakcia od pána ministra. No k tomu projektu Planeta, to, čo odznelo, bolo v podstate, o čom sme hovorili už predtým, v tej búrlivej diskusii. A k tomu som sa v zásade už vyjadril, že zoberieme si informácie, ktoré sme dnes dostali, vyhodnotíme. Mne to vychádza tak, že určite sa popasujeme s tými chybami, respektíve toto bude dôležité v tom ďalšom vyjednávaní. Takisto sprístupňovanie materiálov a súlad so štátnym vzdelávacím programom. K tým ostatným veciam, ktoré odzneli, a síce ročný sabatikál a vyššie platy a tak ďalej, no pozrite sa, ja sám som presvedčený o tom, že rozdiel medzi platom učiteľa a priemerným platom v krajine je u nás nevýhodnejší než v najlepších krajinách s najlepším školským systémom, Fínsko a ďalšie. Tam majú učitelia asi o 20 až 40 % vyšší plat, než je priemerný v ekonomike. Aj viac niekde v Luxembursku, ale hovorím, že tých 20-40 to je také bežné. U nás to osciluje okolo priemerného platu, plat učiteľa v regionálnom školstve. Čiže osciluje vážne, môžeme dokázať na číslach. Takže, nie, dobre, takže podľa môjho názoru aj takú politiku robíme, aby platy sa postupne zvyšovali. Tá rýchlosť je ale daná napríklad aj tým, že nechceme ísť cestou Grécka a podobných krajín. Učitelia mali pre tento rok výnimku, kedy učiteľom neklesali platy na rozdiel od všetkých zamestnancov štátnej správy. My sme na našom ministerstve znižovali platy o 10% a to buď bolo znížením platu dosiahnuté, alebo prepustením ľudia, ktorí tam 20 rokov robili, odchádzali kruté. Ale verejné financie a dlh, ktorý má Slovensko, veľa iných možností nedávajú. Takže keby sme urobili takéto niečo, kam patrí aj ten sabatikál, no sabatikál znamená, že pošleme učiteľov preč a budeme ich musieť doplniť ďalšími. To znamená zaplatiť aj tých, ktorí sú mimo, aj tých, ktorí budú učiť. No a to znamená, že keď pošleme 10% učiteľov na sabatikál, tak o 10% musíme mať vyšší balík peňazí, ktoré nám pošle ministerstvo financií. A vy sami sa rozhodnite a zamyslite sa nad tým, že keby sme to naozaj, že by ten Mikloš mal nejakú slabšiu chvíľku a že by dal 10% ministerstvu školstva na platy, že či by ste si vybrali zvýšenie platu alebo rok voľno. Ďakujem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Prosím vás,
všetky myšlienky, ktoré zazneli z vašej strany, sú veľmi dôležité. Čokoľvek, čo si myslíte, že by malo dôjsť do záznamov a ako spätná väzba, ak ste to nezachytili ešte v priebehu dneška, zachytíte to na tie papiere a tie vaše postrehy sa potom spracujú. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že si môžeme navzájom zatlieskať, lebo to bolo podľa mňa veľmi fajn. Ja už som teda v školstve 10 rokov, čo sa mu tak nejak venujem, ale myslím, že takú dobrú, kvalitnú a plodnú diskusiu na žiadnej konferencii som ešte v takejto podobe nezažil, takže naozaj som veľmi vďačný všetkým z vás, ktorí ste diskutovali a ďakujeme pánovi ministrovi, že dal takýto priestor na to, aby sme diskutovali. Ak by niekto chcel niečo povedať, aby neodchádzal s tým, že ten priestor nedostal, takže nech sa páči. Keď už mi teda zobrali panelovú diskusiu, tak mi nedá, aby som niečo nepovedal. Vítam všetkých priateľov Planéty vedomosti a veľmi sa teším, že prišiel pán Mojžiš, pretože podľa mňa je oveľa lepší otvorený nepriateľ ako skrytý nepriateľ. A nič neprejde jednoducho. A mne sa veľmi páčilo, že sme teraz sa zhodli na tom, že fakt sme ochotní pozrieť sa na veci tak, ako sú. To znamená uznať si, že sú tam nejaké veci, ktoré vieme pomerne jednoducho vyriešiť, lebo stačí, fakt mám takú skúsenosť, stačí naznačiť do Agemsoftu a extrémne promptne reagujú na tieto zmeny. My sme si ich vedomi, keď to nenecháme všetko na nich a urobíme niečo také, ako hovorila pani, že fórum pre učiteľov, že proste naozaj upozorníme, že v tejto kapitole, v tejto lekcii som našiel takýto nedostatok, potrebujeme to spraviť. Myslím si, že v priebehu 4 mesiacov odstránime 90% chýb. Takže vlastne to, že prišiel pán Mojžiš a trošku to tu rozprúdil a podľa mňa dal grády vlastne celej tejto diskusii, spôsobil to, že máme planetu ešte radšej, podľa mňa. He? A podľa mňa on to myslel dobre. A môj osobný vlastný pocit je ten, že som vďačný pánovi ministrovi, v podstate v poradí ako prvému, som Andrej Fujas, inak prepáčte. Som Andrej Fujas z Nových Zámkov, učím fyziku, informatiku, techniku, milujem planetu vedomosti, svoju krásnu ženu, syna, dceru. A z mojej vlastnej 14-ročnej učiteľskej praxe sa chcem poďakovať pánovi ministrovi za to, že aspoň čiastočne, virtuálne, nám preplatí späť tie roky, čo sme investovali do tvorby prezentácií, do tvorby pracovných listov a čo ja viem čoho všetkého v rámci svojho voľna. Hej, čo stále počúvame, že koľko máme prázdnin, koľko máme dovoleniek a nikto nevidí, že už aj tu, čo len som išiel obedovať a o ničom inom to nebolo, len o tom, že koľko času som strávila pri tej prezentácii a pri prípravi lekcie a toto robíme roky. A teraz konečne sa nám niekto nejakým spôsobom takýmto odškodnením vie trošku zavďačiť, aj o to viac, že fakt nám to ušetrí kopu času, keď ste s tým naozaj robili a vidím, že ste s tým robili nemálo. Planéta vedomosti, keď ste videli pána Masaryka, čo tu mal jednu takú myšlienku, tak to bola moja, že keď som to prvýkrát v živote uvidel, musel som sa štípať do ucha, či je to pravda, že niečo takéto existuje, lebo potom to som túžil celý život. A to, že to vlastne prešlo do tej formy, že my si to všetko vieme naozaj upraviť na vlastnú potrebu, ako si to len dokážete predstaviť, viete si to spraviť a robíte to raz a navždy. A keď si to takto sprístupníme, my konečne budeme mať možnosť venovať sa trošku po obede aj svojim rodinám a nie len tvorbe ďalších nejakých vecí. A ďakujem pekne. A preto si cením pána Mojžiša, lebo v podstate nás len podporil v tom a teším sa, že prišiel aj pán minister, lebo naozaj vidí, že konečne raz sme začali za niečo bojovať, lebo cítime fakt, že je to naozaj dobré, že sa vieme postaviť na zadné a chceme pre seba naozaj niečo spraviť. A pre mňa nie je lepší výsledok ako to, keď to dieťa, takisto mám tu naozaj živého svedka pána Masaryka, keď po hodine sme robili rozbor mojej hodiny, lebo tiež boli u nás na škole, kde sa ma pýtal, že akí boli tí žiaci, tak skutočne jedna z najslabších žiačok, čo mám, bola jedna z najaktívnejších na hodine, lebo ju to proste bavilo simulovať tam nejaké veci. A ja som fyzik, ako som spomínal, a keď si to len tak prerátame, my fyzici, my matematici, my biologici, my dostaneme každý rok v hodnote 1000 eur skúmavky, kabinet fyzikálny, pomôcky, ktoré sa nikdy neopotrebujú, lebo keď ich raz kúpim, raz ich dám deťom, už mám o 10% menej naspäť, hej. Preto väčšinou, keď mám 7 silomerov, ktoré naozaj dobre ukazujú, tak ukazujem ja len pri tabuli, lebo to je jediný možný funkčný silomer ešte a schovávam si to pre nasledujúce generácie. Takto vlastne každý rok dostaneme možno jedno z najväčších laboratórií v Strednej Európe k dispozícii, kedykoľvek online,
No a to, že deti strávia svoj čas za počítačom, s tým asi málo čo spravíme, lebo väčšinou protestujú tí rodičia, ktorí aj tak nie sú doma. Hej? Takže ich deti sú na Facebooku, hrajú sa hry počítačové a chatujú na Skype, ale takto, on tam pri počítači bude aj tak. Ale takto bude vlastne robiť niečo pre seba. Lebo keď sme robili súťažný príspevok, keď som nahovoril celú školu, poďme robiť rýchlo príspevky, lebo lacnejšia bude Planéta vedomostí, vtedy to bolo ešte tak, že si to budeme musieť zakúpiť. Tak keď deti videli, že koľko materiálov sme pripravili, tak prišli, že prosím vás, nadiktujte mi tam tie kódy, ja som šiestačka, biológia, chémia, matematika, ktoré to tam bolo, 1584 a slabí žiaci odchádzali domov s tým, že pripravili si, a videl som potom večer, tak ako to tu hovorili kolegovia, že naozaj nejakých 80 detí proste si k tomu sadlo a videl som, že 114, 857 a tak ďalej. Čiže v podstate oživilo to deti, želám vám veľa zdaru a vám, pán minister, šťastné rozhodnutie. Ďakujem pekne. Musím sa rozlúčiť, mám ešte iný program. Pôvodne som chcel povedať pár slov a myšlienok, ale potom to netrúfnem si konkurovať, takže len vám zaželám pekný deň a pekný budúci školský plný rok. Ďakujem pekne.